nové video, idem na to challenge, je to, mám na tajného hostia a je to, čaute, tu Nadia Adam Games 12 a ideme natáčať video s citrónovou šťavou, takže lyžičky poprosím. Je to jak kyslé. A o čom to vlastne, čo mi bude? O citrónovej šťave. No a čo musíme urobiť? Musíme si dať do úst a ten, kto to viac vydrží, tak ten vyhráva. Ale keď to vypluje, alebo keď to prehotne? Prehotne, a musí to držať v ústach. Aha. Trošku mi to ešte vytečie. 3, 4, idem ešte zobrať vodu. Glá. No už to prehotní. Dobre. Takže ty vodu nedostaneš. Dobre. Takže toto je koniec videa. Budeme možno ešte natáčať nejaký challenge, dajme tomu so solou. Budeme natáčať challenge so solou. Takže uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.